Vodné znamenia, rak, škorpión a ryby. A jsme tu. Takže, počkajte, mám karty, kde jsem ich dala, tu jsou. Tento výklad je, čo vás drží, alebo čo si musíte uvedomiť, aby ste mohli ísť dopredu. No, čo si musíte uvedomiť, aby ste mohli ísť dopredu. No, pýtame sa. Sprievodcovia. Čo si musia uvedomiť vodné znamenia? Rak, škorpión, ryby. Aby mohli ísť dopredu. OK. Tak ako prvé. Záhrada. Vyšla vám záhrada. A to, čo si musíte uvedomiť, je, niečo ste zasadili, niečo držíte v rukách. To, čo si musíte uvedomiť, je, to máte stále v rukách. Nikto vám to nevzal. Stále je to s vami. A rastie to. Musíte si uvedomiť, že to je. To, čo ste si želali. Tie vaše želania, tie vaše priania, to všetko držíte v rukách a raste to. A vyraste z toho niečo veľmi krásne. Aha. Takže je to tam. Máme tu meč. Bojovali ste o to. Veľmi ste o to bojovali. Aby ste tento kúsok mali. Ale z nejakého dôvodu ste to odsúdili a odsudili ste aj niektorých okolo bez toho, aby ste premyšľali. No. Píše tu Pierko. Myslím prvé a potom súď. Ano. Takto ráci, škorpióni a ryby. Ja si pamätám, že vám vyšlo, ak chcete na znamenia zvlášť, tak si pozrite, ak ste nevideli. Vám vyšlo, že niečo máte mať, niečo pekné má prísť, október má byť taký, ktorý máte mať, to len tam treba niečo vám. Ja si myslím, že je to to. Prestať súdiť, prestať odsudzovať, že napríklad je to tvoja vina, alebo je to preto sa mi to nedieje, pretože to, pretože tamto, pretože tamto. A vy to máte. Vy to stále máte, nikto vám to nevzal. Ano, len to rastie. A asi. To potrebuje čas. Uvidíme, čo vyjde ďalej. Ale už ste si to nenechali vziať, ano, že stále to máte, stále to je. Čo ďalej? Znamenia raka, škorpiona a ryby. Vodné znamenia. Čo si musia uvedomiť, aby sa mohli posunúť dopredu. By mohli ísť ďalej. A je to progres. Takže ten progres tam je. Tak ako som povedala, vy to máte v rukách. Vám to rastie. Ten progres tam je. Ale vy si myslíte, že nie. Že všetkomu je koniec. Že nie je tam nič. Ale ono to tam je. Nesúďte skôr, než to nastane, ano. Treba veriť. Treba si veriť. Ak už ničomu, tak aspoň sebe. Hydratujte voda. Píte viac vody. Potrebujete piť viac vody. Ale voda je aj na očistenie. Voda je aj element emócií. No, takže voda na všetko. Polievať to,
čo držíte v rukách, čo ste zasadili, polievať to. A polievať to s trpezlivosťou, polievať to s láskou, polievať to s pozitivitou. Áno, to je to polievanie. Ďalej tu máme vzťahy. Pre vás, škorpióni, ryby a raci, pre vás veľmi sú vzťahy. Vy ste vodné znamenia, to znamená, že vy emócie používate senzitívnejší. No? Takže vás, pre vás je veľmi 33. Ja som sa dnes zobudila 3, o 3 ráno a bolo 3:33. Parádny čas. Takže takto. A teraz si dáme tieto anielské vodné znamenia. Čo si musia uvedomiť vodné znamenia, rak, škorpión, ryby, aby mohli sa posunúť v živote ďalej? Ja som našla takú stránku a tam mám kopu otázok, že čo sa môžeme kariet pýtať. Takže ako prvé mi buchlo do očí hneď táto téma. Rak, škorpión, ryby. Čo si musia uvedomiť? A budeme robiť tieto otázky. Všetky. Bude zábava. Rak, škorpión, ryby. Čo si musia uvedomiť? Ja tu nevidím nič zásadné. Viete, niečo striktne, ako vyšlo ohnivým alebo vzdušným, že niečoho sa majú vzdať, že majú si prepisovať svoj príbeh, áno, podľa toho, ako oni chcú. Vám nič také zásadné nevychádza. Vám jedine, čo vychádza, je starať sa o ten váš poklad, ktorý si vy chránite. Je tu mať kuráž, mať v pohodle sami so sebou, pretože je čas, aby tá akcia prišla, áno. Vy v podstate viete, čo máte robiť. To je Archaniel Gabriel. Čo ďalej si musia uvedomiť? Tá vaša vášeň pre všetko je úžasná. Fire of Rafael. A všetko sa deje pre niečo. Takže, chráňte si ten váš poklad, ktorý držíte v rukách. To sú vaše želania. Pretože robíte všetko tak, ako má. Ste na správnej ceste. Ste tam, kde máte byť, ryby. Škorpióni, raci, ste presne tam, kde máte byť. Áno, všetko sa deje pre niečo. Nechajte ísť. Žiaľ, smutok. Všetko toto. A pustite k sebe tú príležitosť byť šťastnými. Ona otvorila všetky darčeky, ale stále nebola spokojná. No. Až tam vidí ďalší darček, bude spokojná alebo nebude spokojná zase, hej. Takže tam je o tomto, že vy stále niečo hľadáte. Stále niečo hľadáte. Ďalej tu máme ďalšia karta Rafael a je to Nine of Rafael, bo v klasickom tarote to je Nine of Cups, 9 pohárov, ano. Takže želajte si, snívajte, vaše sny sa stanú skutočnosťou. Takže ja vám hovorím, vám nič zásadné nejde, že čo máte robiť, čo si máte uvedomovať. Vy si jedine, čo máte uvedomiť je, že šťastie je na vašej strane. Ak vyjde mi v tarote The Wheel of Fortune, to bude pecka. Pretože to bude koleso sa točí. Koleso šťastia sa točí pre váš prospech. Vy jediné, čo si musíte uvedomiť, je nechať ísť žiaľ, smutok a minulosť a sklamania. Toto jediné. To si musíte uvedomiť. To je všetko. Ináče vy to máte v rukách, to svoje šťastie. Dobre sa o to staráte.
všetko je tak, ako má byť, pretože všetko sa deje pre niečo. Takže všetko je dobré. A je to na správnej ceste. Raci, škorpióni, ryby, čo si musia uvedomiť? Čo si musia uvedomiť? Raci, škorpióni a ryby, vodné znamenia, aby mohli ísť ďalej. Shine. Zmena. A trpezlivosť. Vidíte? Vy iba jedine, čo potrebujete, je upokojiť sa a trpezlivosť. Oplatí sa čakať. Áno, takže to, čo vám sa povedal, shine, žiarte, áno. Nedávajte dole svoje svetlo negativitou a ľuďmi, ktorí sú negatívni. Nepúšťajte do svojho života. Svet potrebuje tú vašu unikátnosť. Svet potrebuje vás. Áno, takých, ako ste vy. Pretože máte unikátny talent a dar žiariť veľmi jasno. Áno, takže žiarte jasno. Ale nevzdávajte sa. Prichádza zmena do vášho života. Ale tam bude zmena. Otvorte svoje srdce. A myseľ. A začnite od nový začiatok. Áno, takže pre vás, ak sa takto povie, nič zásadné vôbec absolútne neukazujú karty. Že by ste mali niečo robiť, raci, škorpióni a ryby, že by ste mali niečo robiť také zásadné, že si musíte uvedomiť, že toto treba spraviť, lebo inače nie. Nie. Čo ešte? Musia uvedomiť vodné znamenia, rak, škorpión, ryby. Rak, škorpión, ryby. The Hangman. Ten pattern, zlý pattern, ktorý u vás bol. Ale vyšiel Hangman opačne. Prečo The Hangman reverse? The Magician reverse. The High Priestess. The Star reverse. Ten of Pentacle a Knight of Wands reverse. Niečo nezodpovedné, starý pattern, nemanifestácia niečoho, strata viery, dôvery a nádeje. High Priestess je tajomstva, ale aj channeling z božstva, z vesmíru a je to aj intuícia. Takže The Temperance, zatvorili ste intuíciu. The Temperance reverse, všetko reverse, vychádza všetko reverse. Všetko, komplet. Ten of Wands, ok. Situácia, ktorá u vás momentálne možno sa nachádza alebo vznikla, je zo starého patternu. Je to starý pattern, ktorý nenecháte niečo ísť a držíte sa tohto patternu. Ten of Wands, máte toho dosť. Máte toho dosť, nosíte si na chrbte stále viac problémov, stále viac starostí. Ano. Nemanifestujete v podstate nič. A čo je pre vás frustrujúce, pretože vy potrebujete peniaze, potrebujete zabezpečenie a hlavne istoty. No. The Temperance, nemáte balans, nemáte nič. Uvedomenie tohto je. Toto všetko nemusí byť. Vy jedine, čo si musíte uvedomiť je, máte to v rukách, raste to a je to tam. Nikto vám to neukradol. Je to tam. Máte to. A máte to mať, áno. Len vy sa stále držíte tohto paternu, ktorý sa točí kolotoč dopredu. A je to stále kolotoč, stále to isté. Stále to isté dookola. Skúste robiť už niečo iné a uvidíte, či sa to zmení. A prichádzajú zmeny vo vašom živote. Čo ďalej pre vodné znamenia? Rak, škorpión, ryby. Čo si musia uvedomiť, aby mohli ísť ďalej. A je to tu.
Je to tu. A tam je burka, aniel lásky a balanc. Tak, ako som vám povedala, chyba balanc, chyba liečenie, chyba všetky tieto veci. Nezodpovednosť, áno, niečo mladenecké, nezodpovedné. Knight of Wands, veľmi niečo neurobenie, ktoré by to... Seven of Pentacles, nezbieranie úrody. Niečo meška. Niečo meška, niečo malo byť a nie je. V tom prípade ste stratili nádej, vieru. Lebo to neprišlo. Vy ste to nezbierali, áno. Vy ste v minulosti takisto zasadili. V minulosti ste takisto zasadili semiačko. A dali ste do toho všetko. Dali ste do toho srdce, dali ste do toho vieru, všetko, komplet celého človeka. Ste do toho dali. Do toho semiačka, ktoré ste si zasadili. Pomyselne, áno. A nevyrastlo to. Neprišlo z toho nič. Žiadna úroda, žiadny zber nebol. V tom prípade ste stratili vieru, nádej. A nemáte totálne nič. To uvedomenie je, vy predídete búrke, predídete tomu možno. V tej búrke ste. Ja, čo som počula veľmi peknú tému, pekné slova, ktoré boli, že ak sa nachádzate vo búrke, uprostred búrky, uprostred hurikánu, uprostred toho všetkého, myslia to pomyselne, ako problémami v živote a tak, myslíte na niekoho, koho veľmi milujete. Alebo myslíte v tom období na lásku. Pretože iba to vás dokáže vybalancovať a iba to dokáže vás dostať von z tohto. Problémom je, ak láska vás trápi a láska je to, čo vám spôsobuje búrku, čo vám spôsobuje toto tornádo, áno, vo vašom živote. Tam to treba nechať ísť a vybalancovať. Vybalancovať sa. Čo ešte? Byť vďačný. Byť vďačný je veľmi veľká téma dnešného doby. Byť vďačný, ak trpíte, ak máte sklamania, trápenia, byť vďačný veľmi sa vám nechce. Ano? Ale byť vďačný za málo. Za to, že máte prácu, napríklad akákoľvek je, máte prácu, alebo keď hocičo sa vám stane, maličkosť, byť vďačný. Ano? Má nejaký kontrakt. A ste viazaní, ste uviazaní k nejakému kontraktu. 5, 6. Akému kontraktu? K mužovi. Ten, čo rozmýšľa, muž. Niekto na vás myslí. Víťazstvo. Máte mať víťazstvo. Vy máte vyhrať. Máte vyhrať, máte byť víťazí vo svojom živote. Áno? Máte hojnosť. Máte vyhrať hojnosť. Takže jediný odkaz pre vás je uvedomiť si šťastie, ktoré máte. Uvedomiť si, že to máte. Nikto vám to neukradol, nikto vám to nevzal. Vy to máte a budete to mať. Trpezlivosť rúže prináša, ako sa hovorí. Sila. Vnútorná sila. Vodné znamenia, rak, škorpión, ryby. Vodné znamenia, rak, škorpión, ryby. Rak, škorpión, ryby. She-wolf. Buďte trochu divokí a buďte trochu aj takí, ktorí viete, máme tu mesiac tajomstva. Buďte trocha takýto. Je to žena, ktorá má v sebe toho vlka. Viete, že je to vlčia žena, ktorá je intuitívna, ktorá je, máte high priestess. Ste veľmi intuitívni, ste veľmi vysoko, čo sa týka spirituality. Takže robte tak, ako cítite.
Ja by som vám poradila, robte to podľa svojich pocitov. Ak vám niečo nesedí, ak niečo vnímate a vidíte, že to nie je korekt, tak to korekt nie je. Robte podľa seba, či ide o lásku, či ide o partnerstvo. Ak vám to nerobí dobre, koniec. Proste no. No way. Pretože vy musíte myslieť takisto na seba. K vám prichádzajú krásne veci. K vám prichádzajú zmeny. K vám prichádza splnenie želaní. Áno? Takže sústrediť sa iba na to. Nesústrediť sa už na nič negatívne. Nesústrediť sa na nič, čo by vás dalo dole. Sústrediť sa na seba, dôverovať sebe a dôverovať tomu, čoho ste schopní a čo dokážete. Nečakať na nikoho, nečakať na žiadnu pomoc od nikoho, pretože vy sami máte tú moc. Svoju vášeň. Nerobiť už ten istý pattern. Ano, že dávam sa dole a negatíva a nič nie je a toto už to nerobiť. Skúste zmeniť. Skúste zmeniť ten pattern a uvidíte. Veď za to nič nedáte, ne? Takže takto. Ja sa na vás teším neskôr pri ďalších výkladoch. No a uvidíme sa potom. Takže majte sa pekne.